zmení volebný systém, to znamená, že bude aj 20 alebo hoci 150 volebných okrskov, je šanca, že tie voľby budú ovplyvňované menej, a teraz myslím ovplyvňované tak médiami, mimovládkami zo zahraničia, etc. No, Števa sa pýta moja dlhoročná kolegyňa z rozhlasu. Ale ja to hovorím dobrom. Prosím? No, jak som povedal, čím zložitejší systém vytvoríš, tým ťažšie ho narušíš, čo znamená, že ho tým ťažšie ovládneš. Samozrejme, zmanipulovať voľby v jednom volebnom obvode môže byť ľahšie ako, jak si povedal, teda 150, hej? Lebo aj keď si niekto povie, že tie médiá sú celoplošné, to znamená, médiá vedia pokryť 150 volebných obvodov, len je tam jeden obrovský rozdiel. Sú tam tie okrsky, kde ten konkrétny kandidát vie do veľkej miery v tom svojom volebnom obvode, nehovorím úplne, ale do istej miery eliminovať ten prípadný zlý vplyv, pokiaľ sú to lži, hoaxy, klamstvá tých médií, ktoré naozaj pôsobia celoplošne. Ďalšia vec je, že tú korupciu, to samozrejme, že nie, však aj v Británii je korupcia, ale veľmi to sťaží tú korupciu na úrovni vlády a parlamentu a všetkých príslušných štátnych organizácií, vrátane verejných obstarávaní, a tak ďalej, lebo tí poslanci nebudú viazaní len koaličnou zmluvou napríklad, ale v prvom rade budú viazaní tým, že keď na nich niečo praskne, v tom volebnom obvode ich tí ľudia druhýkrát nezvolia. Môžete mi samozrejme argumentovať komunálnymi voľbami, kde sa volí podobne, že tiež ste schopní navoliť si idiotov, hej? No áno, ale tam už potom to naozaj ostáva na konkrétnych kandidátoch, kto kandiduje, ako kandiduje a na tej bezbrehej možnosti pasívneho volebného práva, ktorú využívame. Takže pri kombinácii, lebo tiež to musí byť istý systém, pri kombinácii zmeny volebného systému a obmedzení pasívneho volebného práva, nie aktívneho, pozor na to, pasívneho volebného práva, si viem predstaviť ovplyvňovanie. Ovplyvňovanie bude vždy. Dnes žijeme v dobe, že ti príde na mobil niečo a ovplyvní ťa to, hej? Že ti príde, ja skončím a príde ti na mobil, teraz, že som tu nesedel ja, ale nejaký môj dvojník, alebo ja neviem, už nejakú hovadinu, hej? Samozrejme, že to bude. A to už nehovorím o tom, že budeme mať umelú inteligenciu, ktorá doslova do písmena urobí video, kde ja neviem, lovíš vysoko chráneného sibirského tigra. Hej, Takže vždy to bude, ale ide aj o tú možnosť eliminácie, o tú možnosť poistiek. A to sa v tom jednoduchom systéme jednoducho nedá urobiť. Treba ten systém poistiek a treba tú zmenu volebného systému. Bezpodmienečne, absolútne. Vidíš, akú dobrú otázku si dala? A čo ovplyvňovanie zo zahraničia? Zatlieskali. Čo? A čo ovplyvňovanie zo zahraničia? No, dobre, to som zabudol. No, to je jedine maďarská cesta. Zastaviť. Jednoducho, nemôžu tu fungovať NGO, my traja si tu urobíme 1, 2, 3, nech som veľkorysý, 4. Si tu urobíme mimovládku, prihlásime sa ku kultúrnemu marxizmu, lebo to není liberalizmus, to je kultúrny marxizmus. Dostaneme rýchlo peniaze a teraz, keďže tie médiá sú takisto nastavené, my tu spravíme súťaž o politika, ktorý sa najškarečšie vyjadruje na adresu Rómov, alebo najškarečšie sa vyjadruje na adresu ukrajinského konfliktu, alebo ktorý je najväčší klamár. My takú súťaž si urobíme, vyhlásime anketu, vyhlásime negatívneho víťaza a zverejnia nám to všetky médiá. A polka Slovenska si povie, fuj, aký je to otvorný politik. A to sa deje. Mimovládky nesmú absolútne nejakým spôsobom zasahovať do politiky.
Lebo sú to nevolení. Mimovládky môžu pomáhať chorým, môžu pomáhať deťom, môžu pomáhať utečencom, aj ukrajinským, samozrejme. Hej. Ako sú to obete vojny, či sa to niekomu páči, či ne. Ako tie ukrajinské matky s tými deckami sú poľutovania hodné obete vojny a zaslúžia si pomoc. A to majú tie mimovládky robiť. Ale nemajú tu bojovať za práva toho, aby som ja si zajtra zmyslel, že som žena, a vlezem niekde v office centre do šatne a budem si tam fotiť ešte navyše. No, ja som zrovna zistil, že niektoré naše univerzity majú už 4 záchody. Ja neviem, ten tretí majú pre koho, či pre zebry, alebo pre hermafroditov. Dobrý večer, pán Vávnik. Ja mám jednu takú otázku. Prosila by som, definujte slovo politik, pretože mne sa nezdá, že máme v parlamente politikov, ako je treba Stročko a Budája a takýto. To už ste si nevedeli ťažšiu otázku vymysleť. Ja neviem definovať slovo politik. Ja si myslím, že slovo politik, malo by to byť naopak. To slovo politik by mal dostať niekto od tej verejnosti, kto si ju zaslúži. Hej? A dobre ste teda povedali ten príklad, ktorý ste povedali, lebo ja Jozefovi Pročkovi rozhodne nikdy nepoviem politik. Hej? Takže tá definícia z tohto, ako som tú otázku ja postavil, vlastne ani nie je možná, lebo ten názov politik by mal byť pre toho človeka, ono to tak bohužiaľ nie je, ale pre toho človeka by mal byť istou odmenou za dobre odvádzanú funkciu v prospech verejnosti a funkciu, do ktorej bol zvolený. Dnes sa toto slovo bohužiaľ používa aj pre ľudí, ako ste povedali, aj pre psychicky chorých, aj pre plagiátorov, aj pre sexuálne nevyrovnaných, aj ako... Hej. Dobrý deň, ja mám otázku. Vy ste majiteľ alebo konateľ Partema, prieskumnej agentúry a chcem sa spýtať, či pred voľbami alebo počas nejakej kampane vás niekto oslovil, že chcem prieskum verejnej mienky, ale upravte mi tento a tento počet hlasov. Či nemusíte menovať, či ste sa takýmto stretli. Veľakrát a vždy pred voľbami. To je úplný štandard toto. A nielen s tým, že pridajte, ale aj uberte. Ako vždy. A nemám, viete, teraz možno by nejaký horlivý policajt chcel začať konať ex offo, ale napriek tomu to poviem, lebo na to nie sú svedkovia. Vy nikdy takúto ponuku nedostanete tak, aby ste ju vedeli dokázať. Hej. Dokonca aj keď si ho nahráte, nemôže to byť ako dôkaz, lebo on nevie o tom podľa GDPR, že vy si ho nahrávate. Keď mu poviem, že si ho nahrám, tak mi to zase nepovie. Veľakrát a išlo o nemalé sumy, išlo dokonca až o sumy, ktoré sa rátali v 100 000, takže dostal. Notoricky. Čo v prípade, lebo bavili sme sa o tom, že ako by to malo vyzerať, keď ten človek vstupuje do tej politiky, ten politik, tá strana, ten subjekt, a čo v prípade, ako by to malo vyzerať, keď začne zneužívať tú svoju pozíciu, začne zlyhávať a spoločnosť s ním začne mať obrovské problémy, začne mať obrovskú nedôveru a ľudia ho proste chcú dať preč. Ako by to malo byť ošetrené? No, je tam tá odvolateľnosť, hej. Keď sme sa bavili o tých volebných obvodoch, aby ten politik mohol byť odvolateľný. Súčasná ústava garantuje to štvoročné obdobie. Hej. Preto aj nemôžu byť predčasné voľby vlastne stále. A tá ústava nie je zmenená. Takže
to je jedna z tých poistiek, ktorá tam musí byť. Jedna z vecí, o ktorej ja som sa s Drgoncom rozprával, v Bratislave naposledy, keď sme spolu boli. Trošku na to naväzuje téma imperatívneho mandátu, ale pokiaľ by prešla táto odvolateľnosť, pokiaľ by tá klauzula nebola tak ortodoxne braná o tom štvoročnom mandáte a prešla by tá odvolateľnosť, tak si myslím, že ten imperatívny mandát, takto Európska únia by aj tak ako sa zbláznila z toho, keby nejaká krajina prijala ten imperatívny mandát. Ale myslím si, že to by dostatočne postačovalo tá kombinácia týchto dvoch prvkov ako ďalšia z tých poistiek. Hej, určite. Ale takto, určite by to malo byť v ústave, odvolateľnosť poslanca. Ale teda za akých podmienok, hej? Ja neviem, referendum v jeho volebnom obvode s účasťou takou a takou. Ale ako som povedal, naozaj ja si hlboko presvedčený o tom, že voľby, referendum, ak sa to celé zmení, ak sa aj uvoľní to referendum, by mali byť aspoň formálne povinné. Keď to takto povedám, to počuješ. Pán Borábek, chcem sa opýtať, že aký je váš názor, ako dopadne súčasná politická situácia, ako to osobne vidíte? Vážený priateľ, ja to s ním vidím presne tak, ako vy. Lebo aj vy, aj ja sa pozeráme na ohňovú búrku. A ako ona dopadne? Čo ja viem. Neviem. Ak sa pýtate, či budú predčasné voľby, pozrite. Oni dostali 7,5 miliardy z fondu na fond obnovy. Hej. To sú tie peniaze, čo Orbán zatiaľ nedostal, oni mali Maďari, to sú 11 miliard dostali. No, ja vám poviem takto. Ja neviem, ako to dopadne, ale ja vám poviem, čo by som urobil ja. Ja by som za každú cenu udržal tú väčšinu v parlamente a za tých 7,5 miliard niečo by som samozrejme urobil s nimi, by som si tých ľudí za ten rok kúpil. Také sociálne balíčky by som dával, aké v živote ešte nevideli. Ja to zjednodušujem, hej? Teraz. Takže ja neviem, ako to... Pozrite, v júli, myslím, oni dostávajú príspevky, oni sa štvrťročné tie príspevky za voľby, tie politické strany, hej? Lebo ročne sa to, ja neviem, jak sa to vypláta. Takže ten júnový termín volieb sa mi nezdá príliš reálny, lebo tie peniaze oni dostanú až mesiac neskôr, preto sa mi zdá skôr reálny ten septembrový termín. Ale zase, keď zohľadním tých 7,5 miliardy eur, ani tým septembrovým som si není istý. Ja chápem prezidentku jej nechuť vymenovať úradnícku vládu. Poprvé, my sa naozaj rútime do nepredstaviteľnej situácie, ktorú si viacerí z nás pred 3 rokmi, keby vám to niekto povedal, že máte, ja neviem, pekáreň alebo prevádzku, gastro, že dostanete 8-násobne vyššiu záľubovú faktúru na energie, tak mu poviete, že sa zbláznil, že prišiel z paralelného sveta. Hej. A to sa reálne deje. Prezidentka, ak vymenuje vládu, ak by tá aj dostala, alebo aj úradnícka vláda musí dostať dôveru v parlamente so svojím programovým vyhlásením. Ak by aj tá dostala dôveru v tom parlamente, a to sa tiež blížia aj prezidentské voľby, si treba uvedomiť, tak každý neúspech tejto vlády úradníckej by išiel aj na jej vrúb, lebo ona by ju vlastne navrhla. Hej? Takže, viete, ja napríklad, to je pre mňa Sofína voľba, či predčasné voľby, alebo aby dovládli títo. Lebo ak si ja predstavím, a je to úplne reálne, teraz čo poviem, že, ale takto, ja som konzervatívny katolík, hej, berte na to ohľad, že by mala vzniknúť vláda Hlas, SAS a Progresívne Slovensko, tak
Ako pre mňa je to, ako ja som není prudérny, ale pre mňa je to Sodom a Gomora. Ale aby som odpovedal na otázku, na konkrétnu otázku, tak konkrétne odpoviem, že neviem. Dobrý večer. Prosím, chcem doplniť pána doktora Baránka, že okrem toho, že sú to neschopní ľudia, sú to ľudia schopní všetkého. Bolo dokázané, že je tam veľmi veľa psychopatov, psychopatizmus nie je vôbec na mnoho vidieť, ale tí ľudia sú morálne totálne pokrivé. Chcel by som sa opýtať teda, že v súvislosti s tým, čo sa už teraz objavilo, tie strašné faktúry, to je len prvý krok, čo bude nasledovať ďalej. Ďalej bude nasledovať, že ľudia nebudú schopní, okrem toho, že budú krachovať firmy, nebudú schopní platiť ani svoje byty, pretože sa prudko zvýšia najmy. Potom nastúpia exekúcie, potom nastúpi digitálna mena, to znamená, že potom nastane. No, bohužiaľ to tak je. Ja sa chcem len opýtať, prosím vás, že či už nenastal skutočný čas, aby sme nespoliehali tých politikov, ktorí sa tam vymenili ako sochy na orloji, ale proste, aby sa už niečo z dola vytvorilo, silná platforma cez menšie národné strany, alebo tých, čo tam ešte neboli v tom parlamente, lebo tí, čo tam boli, tak to zlo sa rozložilo medzi všetkých a je to vlastne len fikcia, že je to opozícia a koalícia. To je v podstate riadená opozícia. Ďakujem. No. Treba byť opatrný. Viete, nejdem vás chytať samozrejme za slovo, vy ste povedali, aby tam išli tí, čo tam ešte neboli. Boh nás chráň pred niektorým, čo tam ešte neboli, to je prvá vec, ale ja viem, jak ste to mysleli. A poďme od začiatku k tým faktúram a čo z toho môže byť. No, takto. Ak sa niečo nestane, hej, teraz hovorím podmienenie, ak sa niečo nestane a oni to okamžite rýchlo nebudú riešiť, sú scenáre len zlý, horší a najhorší a pritom sa moc nelíšia. Ale aby som to nekomplikoval, ja ozaj neviem vylúčiť totálnu anarchiu. Lebo ja vám to veľmi, veľmi schematicky teraz vysvetlím, lebo nebude. Lebo ja chodím naozaj veľa po Slovensku a som taký niekedy možno dotieravý. Ja sa tých ľudí pýtam. Pýtam sa aj majiteľov reštaurácií, kde sa najem, lebo keď ma spoznajú, oni si prisadnú. A teraz som bol v Ružomberku, majiteľa poznám, ten mi povedal, platil som doteraz 1000 elektrinu, došli mi 4000, plyn som platil 400, došlo mi 1000. Vodné stočné mi zdvojnásobili, odpad smeti mi zdvojnásobili, vraj sa majú zvyšovať o 20% od vody. Zavriem to. Máme koľko takých ako vy tu na Liptove, na okolí je. No všetkých, ktorých poznám. Hej. Ale to neznamená, že len gastro sa zavrie. Však toto sa týka tých pekární, to sa týka autoservisov, to sa týka no všetkého, kde je nejaká spotreba energie. Slováko to je nič, to je len taká prvá vyplzlá lastovička, ktorú sme nechceli, aby sem lietala. Hej? To je len prvá lastovička. To bude obrovský dominový efekt. A čo bude? No asi sa treba len pozrieť do krajín, kde sa prehnala buď prírodná pohroma, ako bola Katrina, čo tam nastalo, alebo kde bola občianska vojna, alebo nejaká regulérna vojna, naposledy na Balkáne, že čo sa tam asi tak dialo. Lebo ja vám iné neviem povedať. Ak si niekto myslí, že ak tieto ceny ostanú a tá vláda to nebude kompenzovať a že ten život pôjde ďalej, no to je ale absolútne krutý omyl. To je absolútne krutý omyl. Preboha, to je niečo podobné, ako keby vám niekto tvrdil, že do konca januára budete žiť na nadmorskej výške 800 metrov a od 1. februára ja vás vyniesem na to pásmo smrti do výšky 7,5 000 metrov a budete fungovať rovnako. Umrete.
Pokiaľ vám nedajú kyslíkovú masku, tak vy tam umrete, lebo nie ste na to pripravená. My nejsme pripravení na život s drahými energiami. Všetko máme založené na lacných energiách. A zrazu nám idú preformatovať doslova zo dňa na deň život na drahé energie. To sa nedá. To je absolútne nemožné. Keď chcete tie energie zdražiť, ak teda niekto si myslí, že Green Deal je záchrana, hej, to je absolútny blúd. Celé CO2 je len nástroj na totalitarizáciu spoločnosti. Nič iné to není. Ale vy nemôžete zásadným spôsobom doslova zo dňa na deň zmeniť ako úplne bazálne, absolútne bazálne podmienky života. Lebo tie energie, to je presne to, ako vám krúdi v tele krv. No keď nebudete mať krv, hej, jak je to populárne lahnúť si do horúcej vane a podrezať si žily, žartujem. Tak zbytočne vám tam budú šampanské nosiť do tej vane a kaviár alebo maďarský guláš. Musia vám podviazať ruku, alebo dať vykrvácate. A toto je presne to, čo sa deje. Oni naháňajú 76-ku a tí podnikatelia sú zúfali. Hovorím, to není len gastro. Dura je jeden člen organizačného výboru, však zo zväzu dopravy. Za čo budú? Viete, keď tá nafta zastropovala G20, zastropovala ceny ruskej ropy. Dobre, ktorá ide po mori. Ale Putin povedal, a ja stále nemám odpoveď, ani mi ju nikto nevie dať, že každý štát, ktorý pristúpi na zastropovanie ruskej ropy, nedostane od Ruska žiadnu ropu. On nehovoril, že nedostane len tú ropu, ktorá ide po mori. Teraz vieme, zastavia nám družbu od februára? Viete si predstaviť, čo sa stane, ak by naozaj ten Putin ten ropovú družbu zastavil? No, behom mesiaca sme v 19. storočí a je tu taká anarchia, že to neustráži nikto. Ako tí, čo bývate v panelákoch a v mestách, to je, ako ja si to neviem predstaviť. Ale ja nechcem strašiť. Možno existuje riešenie. Možno existujú dohody, o ktorých my nevieme. Ja neviem, čo dohodol Scholz so Xi Jinpingom a neviem, či tam bol aj Macron. Oni sa na niečom tam dohadovali, hej, z čoho boli Američania zúriví. A dokonca Scholz ani vlastnú ministerku zahraničných vecí o tom neinformoval, lebo tá je silno proamerická. Tak niečo sa tam dohodlo. Či sa tam dohodlo to tzv. Scholzovo prímerie na Ukrajine, o ktorom sa hovorí, to takisto neviem. Neviem sa k tým informáciám dopátrať. Ja len dúfam, že niečo na tom bude a že sa niečo stane, lebo ja tú anarchiu naozaj nechcem. Ja som zažil jednu občiansku vojnu, mne stačilo. Tam som tiež došiel, ako nejde sa to chváliť, tak vybuchla mi tam bomba. Nehovorím, že pod nosom, ale bol som 10 minút hluchý, hej. Ja viem, čo to je. Viete, toto je hrozné, že títo idioti, títo protoidioti, ktorí sú pri moci a ktorí sú v médiách, oni nemajú šajnu o tom, čo to je vojna. Oni na vojne neboli, ale oni nezažili, keď sa strieľa. Ja som to zažil. Aj keď v úvodzovkách len v občianskej vojne medzi Černochmi v Juhoafrickej republike. Ale som zažil, čo je to, keď vám vybuchne bomba 15 metrov od vás. Ja som zažil, čo to je, keď sa na ulici strieľa so samopalom. Ako to nie ste hrdina. To nebudete vykrakovať o demokracii v krajine, ktorá má neonacistické vedenie. A my si to nevieme predstaviť, čo to je. My si nevieme predstaviť, čo to je mať 15 stupňov v byte. Ja mám rodinu na Ukrajine, ale bola jedna príhoda, vlastne to nebola rodina, to mi iní hovorili, čo má firmu na Ukrajine. Ako na Podkarpatskej Rusi sa nič nedeje, hej? Ale teta má syna, ktorý žije v Kieve. A ten jej volal teda, že mami, sme to úplne v prdeli, lebo máme 15 stupňov, ani nekúri sa, vybité okna, neteče voda, není elektrika, není plyn. My si to nevieme predstaviť, že čo to je nemať energie. My vieme o tom mudrovať,
a my vieme mudrovať o tom, že uštrikujeme ďalší svetrík, no polymorbidnému dôchodcovi, 75-ročnému, uštrikujete čo? Akurát rakvu mu môžete, futro do rakve mu môžete uštrikovať. Títo idioti si nevedia predstaviť, čo hovoria. Že sa uskromníme kvôli demokracii na Ukrajine. My s Ukrajinou sme nemali žiadne zmluvy. My sme s nimi nemali nič. A to hovorí vedomí si toho, že moja mačka sa tam narodila. A mám tam ešte rodinu. Ale ja nevidím dôvod, prečo my máme krvácať za štát, ktorý ešte dnes je schopný tú pomoc, ktorú dostáva, rozkrádať mamutím spôsobom. Američania tvrdia, samotná Nulandová predsa povedala, že my vieme len, kde skončí 30% našej pomoci. O 70% nemáme predstavu. A my sme nemuseli mať tie energie také drahé. Dokonca mám občianske združenie, ale to už na tom proteste potom poviem, aj existujú riešenia, ako sa dostať tým lacným energiám. A ešte stále tie riešenia môžu byť v hre. Len musí byť politická vôľa. Ale ja vám poviem príklad. Američania stále obchodujú s Ruskom. Stále dostávajú ropy, deriváty z ropy a výrobky. Hodnote niekoľko miliárd eur mesačne. Samozrejme, keď od februára nebudú už ani Američania dostávať, lebo Putin im nedá nič, tak kto nás tlačí do tohto nezmyselného počínania, že my sa odpílime od ruskej energie, keď najväčšia demokracia planéty Zem stále s tými Rusmi takto obchoduje. Kto nás dotlačil do tejto suicidálnej polohy, že týmto spôsobom za pár mesiacov, rokov urobíme z Európy skanzen? Ja by som chcel poprosiť odpoveď na poslednú otázku, ale to je skôr výzva ako otázka. Je možné, aby nám pán Baránek Strnák takto 4.3.9 povedal na záver niečo pozitívne, niečo optimistické? Ja som bol vonku fajčiť ešte prežite, tak... To nie je to pozitívne. Po skončení predpokladám, že ešte jednu cigaretu spoločnú vonku. No jasne. Takže nerozchádzajte sa potom a ešte aspoň podať ruku. To som chcel povedať. Keď som bol vonku fajčiť ešte predtým, že sme sa stretli, mi jedna pani sa pristavila pri mne a hovorí mi, že pán Baránek, povedzte mi niečo pozitívne. A ja som jej povedal, že nakoniec my vyhráme. Ona, že kto je to my? No hovorím, nevyhrajú títo debili, títo idioti, títo neomarxisti, títo kultúrni marxisti, títo zelení blázni. Hovorím, my nakoniec vyhráme, len to bude stať veľa obetí. Takže to pozitívne je, ja verím v ten zdravý ľudský rozum. Nepýtajte sa, ako to bude, lebo tie dynamické procesy, a my sme v dynamickom procese, ja to hovorím vždy, sú neprognozovateľné. Ja neviem, ale niekde nejaký motýl zamáva krídlami, nemusí to byť v Pekingu, a niečo sa stane, čo tá teória chaosu prenese k nám, lebo ten zdravý rozum, my sme preto homo sapiens, preto sme sa dostali tam, kde sme, že nakoniec vždy ten zdravý rozum zvíťazil, len to vždy stálo obete. Viete, toto, čo sa deje, ten kultúrny marxizmus, ten Green Deal, to sú len slepé uličky toho vývoja, v ktorom sa nachádzame. A tak, jak Číňania zistili, že kultúrna revolúcia prešla vedľa, tak, jak to zistili v Kambodži, tak, jak to zistili v Sovietskom zväze, keď tak áno, to Aralské jazero sa im už neobnoví, lebo chceli meniť prírodu, chceli meniť zákony prírody, mysleli si, že tam budú pestovať bavlnu, odklonili Amudáriu, Sirdáriu a nemajú ani bavlnu, ani more, lebo more im vyschlo, more bolo slané, ostali tam solné nánosy, ktoré vietor im navial na tie bavlnové plantáže a zničili ich. Ako prírodu neoklamete a zákony, ktoré platia v prírode, platia aj v antroposfére. To je ako medzi ľuďmi, aby sme sa rozumeli. Tak ako tie zákony neprečúra nikto, ani Klaus Schwab, ani keď založíte 20 svetových ekonomických fór. Jednoducho tej planéte Zem a tým fyzikálnym zákonom je absolútne jedno,
Aký pometený jedinec si myslí, že ich môže zmeniť. Takže my vyhráme. Ale bude to stať tak, jak Aralské jazero, tak, jak kultúrna revolúcia, tak, jak Kambodža, tak, jak nacizmus. Bude to stať obete. Nám ide len o to, aby na Slovensku tie obete týchto nezmyslov boli čo najmenšie.